všetko to začalo, keď... V mojom útlom veku na základnej škole som dostal prvý 8-bitový počítač. Naučil som sa základy programovania, potom na strednej škole som sa ďalej v tomto rozvíjal a sa zdalo, že všetko je úplne jasné v mojom živote. Pôjdem na technickú školu a budem programátor. Ale potom som mi na prvom ročníku výšky dostal do rúk demo, čo bola určitá forma počítačové umenia. To bolo založené na tom, že programátori a grafici, hudobníci vytvorili vlastne multimediálnu prezentáciu alebo videoklip pomocou svojich programátorských a schopností. No a tam som prvýkrát videl, že čo sa pomocou softvéru dá vytvoriť, aké vizuálne triky. Následný asi rok som sa dosť začal intenzívne zaoberať s tým, ako to všetko, ako sa to programy dá využiť k tvorbe grafiky v reálnom čase a začal som tvoriť aj vlastné svoje demá. Časom som si začal utriedevať určité estetické preferencie, čo sa mi páči, čo sa mi nepáči. Začal som sa aj viacej zdokonalovať v grafike, alebo nazvime to v grafickom dizajne. Ešte v tej dobe som tiež vôbec nemyslel na to, že budem taký nejaký VJ, takže ešte niekoľko ďalších, asi 7 rokov som sa zaoberal s týmito demami, ale zároveň som aj obľúboval elektronickú hudbu, chodil som z času na čas do klubov a tam začalo ma to hrísť. Len doma si vytvárať tieto animácie doma v pôde a aj byť schopný vytvárať naživo, ale ešte som nemal vôbec jasnú predstavu, ako by to bolo vôbec možné. Keď som skončil výšku, tak som začal stavať otázka, že ako sa budem živiť. Počas výšky som si vyrábal programovaním webneazidnom. V tej dobe prišla prvá možnosť vyrobiť nejaký živý videotelefón. Využíval som fantastické techniky ako VHS pásku, na ktorej som mal nahrať svoje animácie. Všetko som to kombinoval dokopy cez Videomix. Samozrejme, že tým, že som bol programátor, ma napadlo, že by som si mohol nejaký software na to urobiť, ale stalo sa mi to byť o dosť náročnejší problém, ako si naprogramovať nejakú animáciu. No ale bol som nútený životnými okolnostiami, aby som sa troška do toho pustil. Tie okolnosti boli také, že jedna z tých okolností bolo, že som začal spolu robiť naživo také audiovizuálne novezové predstavenia, koncerty. A kvôli ním som si naprogramoval na ich hudbu nejaké vizuály, do ktorých som si dal som si aj funkciu ich medzi sebou prelínať. To bol taký prvý bod a moment, keď som začal na tom robiť. A druhý moment bol, že skupina Sofa Surfers som mohol ísť na turné a ešte aj potrebovali odo mňa, aby som pre nich vytvoril videosampler. Oni potrebovali, aby zahrali zo svojich samplerov rap a ja v tom momente som z laptopu zahral video toho istého človeka, ktorý daný zvukový sampler rapoval, aby to sedelo dokopy. No a keď už som tieto dve veci mal, tak už nejak pomaly vyplynulo, že som to začal nabalovať a rozširovať. V podstate to, že som s ním bol mesiac na turné a behal hore-dole a v podstate veľa možností, čo robiť nebolo. Buď človek odohral koncert, potom bola nejaká party, potom nasledovala ešte väčšia party v nejakom autobuse a to celý čas sa nedalo zniesť, takže som si zobral laptop a programoval som si jedno demo a robil som na Circulation ako software, som to rozvíjal a s tým, že to bol dosť dobrý moment, lebo každý večer alebo na druhý deň, čo som doprogramoval, som si mohol otestovať, ako to funguje a hneď nové nápady prišli, takže to bolo všetko v takej dosť silnej spätnej väzbe a za ten mesiac sa to dosť spravilo. Aj som si dosť ako nacvičil hranie naživo, v podstate tým, že som ten software od tohto momentu asi tak už 2,5 roka vyvíjal a vždycky tie nové funkcie si dorobím a s nimi hrajem, takže to mám všetko tak celku dobre nacvičené, ako to všetko funguje dokopy. Mám svoj software, ktorý je ako keby vizuálny syntezátor, má svoje funkcie, má svoje sample, videosample v sebe, môže pracovať so živou kamerou, môže pracovať s nejakou počítačom generovanou abstraktnou grafikou a teraz je sada funkcií, ktorými sa dajú všetky tieto elementy spájať dokopy, vizuálne morfovať podľa nálady. Takže moja príprava na nejaké vystúpenie skôr spočíva,
Keď mám nejaký nápad na nový efekt alebo funkciu v systéme, si ju doprogramujem. Keď mám nejaké nové zábery, tak si urobím videosample a potom už nechám na ten daný moment, keď hráme naživo, čo z toho všetkého vznikne podľa toho, ako skupina hrá, ako sa ľudia bavia, v akom sme priestore, aké podmienky pre nás pripravili, ako sa cítim ja, ako sa do toho všetkého vžijem a je celku pekné, keď to všetko klapne a potom to je na tom cítiť, že to ľudia ocenia.